policajti zastavili počas soboty v Bratislave trikrát to isté vozidlo. Ráno o 9:30 zastavili prvého Ukrajinca, ktorému zistili dýchovou skúškou 1,5 promile. O 6:00 večer zastavili v tom istom aute druhého Ukrajinca, ktorému namerali 2,33 promile. No a o hodinu neskôr šoféroval zakliaté auto tretí Ukrajinec, ktorý nafúkal 3,37 promile. Všetci traja skončili v cele predbežného zadržania. To bol ten istý. No, podľa mňa nebol problém v Ukrajincoch, ale v tom aute. Lebo ako hovorí sa o alkohole za volantom, tuto to nutne muselo byť pred volantom. To no. Auto tých ľudí opíjalo. No. Tak bol ten horor Upír z Feratu. Áno, krvou. Čo, krvou sa živilo to auto, tak toto bolo opačné auto. Toto do tých ľudí pchalo alkohol. A oni potom chodili čo rozhodnejš. No. Ja by, že niktorému z tých policajtov nenapadlo dať dýchať tomu autu. Mne to zle vyhodnotili. Tu nešlo alkoholíko. Toto je normálna štafeta. Ten štvrtý ešte bol na ceste. A keby tí policajti neboli predčasne, ukončili tú kontrolu, aby som zvedavý, k akému číslu by sa dopracovali, tak na 5-6 krát. To no? Ale niekedy si aj vypiť, aj to môže byť nevinné. Jeden autobus, ktorý išiel z Bratislavy do Prahy a na 9 krížoch je pauza, tak tam vystupujú tí cestujúci a vystúpil aj šofér a dal si pivo. A popíjal, potom si dal druhé pivo a keď si už dával tretie pivo, tak prišiel k nemu policajt v civile, ukázal mu odznak a povedal, že no, pane, vy sa neodveziete. A on povedal, ale ani vy. Ja som sa teraz vystriedal s kolegom, a autobus už odišiel.